Trebišovskí policajti vypátrali fantóma, ktorý vykrádal rodinné domy. Policajti vypátrali a obvinili 27-ročného muža z okresu Trebišov z prečinu krádeže v jednočinnom súbehu s prečinom porušovania domovej slobody. V období od októbra do novembra tohto roku páchateľ odcudzil zo 4 rodinných domov finančnú hotovosť a šperky v celkovej hodnote 2835 eur. V obci Michaľany vošiel cez neuzamknuté vchodové dvere do rodinného domu. V Čeľovciach zas cez otvorené okno na obývacej izbe a v Kuzmiciach si našiel cestu do rodinného domu cez vetracie okno skladu. Do obydlí rodinných domov páchateľ vchádzal cez neuzamknuté vchodové dvere a cez otvorené okná. Ako z policajnej správy vyplýva, veľa vlastne vniknutí do rodinných domov je práve cez vchodové dvere, ktoré sú vo väčšine prípadov len pribuchnuté. Určite žiadne pribuchnuté dvere nás v žiadnom prípade neochránia. Aby sa vám nič podobné nestalo, vypočujte si pozorne preventívne rady. Polícia radí občanom, aby si starostlivo zamykali dvere a zatvárali okná aj v čase krátkej neprítomnosti. A čo na to odborník na bezpečnosť bývania? Áno, na trhu existuje vlastne riešenie, sú to termobezpečnostné dvere, ktoré vlastne nám jednak zabraňujú úniku tepla a na druhej strane uzamknutím sú bezpečné. Cez takéto dvere vlastne nie je možné vniknúť do rodinného domu. Veľa vlamaní do rodinných domov je takisto cez plastové okná. Buď nechávajú tie plastové okná otvorené ako na tzv. Vetračku, tým pádom je jednoduché vniknutie do takéhoto domu. Ďalší prípad je, aj keď je okno riadne uzavreté s kľúčkou, tak vlastne takéto plastové okno vlastne sa dá jednoducho vypáčiť, lebo držia vlastne to okno len také jednoduché body, ktoré sú vo väčšine prípadov len kvôli tomu, aby sa to okno nekrútilo. Nemá to vlastne s bezpečnosťou nič spoločné. Na trhu vlastne existuje riešenie a to je pridávny uzamykací mechanizmus okna. Je to vlastne veľmi jednoduché zariadenie, ktoré sa namontuje na klasické okno, tým pádom nie je nutné meniť ani to okno. Tým pádom to okno klasickým uzavretím uzamkne oceľovými trňmi smerom hore a jeden trň uzamyká smerom do podlahy. Takéto okno sa potom absolútne nedá vypáčiť. Na sklo existuje taktiež riešenie a to je vlastne nalepiť bezpečnostnú fóliu. Samozrejme tie fólie sú rôzne druhy, tak treba použiť fóliu kvalitnú, ktorá nám zabezpečí, aby vlastne sa to okno nedalo rozbiť. Polícia radí občanom, aby nezabudali na zatváranie okien pivníc, skladov, strešných okien a podobne. Aby podľa svojich možností zvážili zabezpečenie okien bezpečnostnými poistkami a domu domácim alarmom, ktorý poskytuje núdzové zabezpečenie proti krádeži a požiaru. Aby nikdy nevpúšťali dovnútra svojho obydlia neznámych ľudí, kde v mnohých prípadoch sa jedná o podvodníkoch. Zhrniem to, aby si svoj majetok občania chránili a nedali šancu zlodejom a podvodníkom. Na záver si teda zhrňme, čo môžeme urobiť, aby takíto zlodeji fantómovia nevykrádali naše rodinné domy. Tak určite doporučujem, aby vlastne nám títo fantómovia nevnikali do rodinných domov. Doporučujem si dobre zabezpečiť vchodové dvere, a to kvalitnými termobezpečnostnými dverami. A v ďalšom prípade určite doporučujem si zabezpečiť okná pridávnym uzamykacím mechanizmom, ktorý nám vlastne to okno ochráni proti vypáčeniu.